Vítajte pri dnešnom videu. Dneska si pozrieme náš kinobalík, ktorý ponúkame na prenájom. Máme k dispozícii takéto veľké 426 cm priemerom rámom plátno a k nemu ponúkame k dispozícii aj takýto projektor. Toto je Samsung The Freestyle projektor alebo s Tizenom, alebo potom takýto Xiaomi Mi Smart Projektor 2, ktorý je teda lepší vo veľkosti plátna, dokáže premietať až 120 cm uhlopriečku a náš The Freestyle 100 palcov. K obidvom je ďalkové ovládanie a približne rovnaká svietivosť. Jeden má The Freestyle projektor má 550 ANSI svietivosť a Xiaomi má 500 ANSI svietivosť. V balíku sa nám ešte nachádza aj powerbanka, z ktorej môžete všetko pohodlne napájať. Má tu 4 porty, čiže napríklad na zapojenie rámu, ktorý sa musí dofúkovať, zapojenie projektora. Potom tu máme ešte ďalšie zariadenia. Máme tu zariadenie Starlink Mini, aby sme si mohli filmy streamovať. A máme tu potom ešte Sony ULT Tower 10, reprák naozaj s hlbokými dunivými basami pre kinozážitok a profesionálne priestorové ozvučenie. Celý takýto balík ponúkame naozaj výhodne. Balíky máme 7 druhov s tým, že začínajú od 19 € a môžete si poskladať ktorékoľvek z týchto zariadení. Tak ďakujem veľmi pekne za pozornosť a prajem vám teda pekný deň.